Olympijské hry sa prezentujú ako hry dobra. Šport by mal byť politicky neutrálny a ich konanie by malo prispievať k celosvetovému mieru. Napriek tomu niekoľko kontroverzných ročníkov už za sebou majú. A vyzerá, že jeden taký sa začína aj v piatok. Je pondelok 31. januára, meniny majú Emilovia a dnes by malo byť všade možne úplne všeliako. Oblačno, miestami zamračené, na severe a západe ojedinele zasneží a v nižších polohách môže aj pršať. Teplota bude dosahovať maxima minus 2 až plus 3 stupne, na juhu dokonca aj 6 stupňov. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka SME s Nikolou Šulikovou Bajánovou. Chcete mať v roku 2022 každé ráno dobré ráno? Tak sa zapojte do súťaže o tankovanie na rok zadarmo s OMV. Stačí, ak natankujete aspoň 30 litrov prémiového paliva MaxMotion a zaregistrujete kód z pokladničného bloku na stránke omv.sk. OMV. Energia pre lepší život. A teraz už krátky prehľad správ. Celosvetovo sa podalo už viac ako 10 miliard dávok vakcín. O míľniku, ktorý sa podarilo dosiahnuť v piatok, informoval projekt Oxfordskej univerzity zbierajúcej dáta za celý svet. Postup v očkovaní ale nie je regionálne vyrovnaný. Zatiaľ, čo v bohatých štátoch dostalo aspoň jednu dávku 77% ľudí, v chudobných to je menej ako 10%. Pri presadzovaní koaličných protipandemických opatrení sa najviac voliči stotožňujú s návrhmi strany Sloboda a Solidarita. Vyplýva to z prieskumu verejnej mienky, ktorý pre reláciu Na hrane televízie JOJ pripravila minulý týždeň agentúra AKO. Nasledovali opatrenia od Sme rodiny, OĽaNO a Za ľudí. Odpovedať nevedela viac ako pätina opýtaných. Najvyšší predstavitelia viacerých justičných inštitúcií odmietajú poslanecký návrh Petra Kremského z OĽaNO umožňujúci vznik živnosti na poskytovanie právnych služieb. Na spoločnom stretnutí sa na tom zhodli šéfovia súdnych inštitúcií a generálny prokurátor Maroš Žilinka. V novembri o azyl v štátoch Európskej únie a jej pridružených krajinách požiadalo približne 71 400 ľudí. Oproti októbru je to nárast o 9%, pričom ide o vôbec druhý najvyšší počet žiadostí o azyl v Európskej únii od vypuknutia migračnej krízy. Austrálska vláda sa zaviazala investovať počas 9 rokov ďalšiu miliardu austrálskych dolárov do zlepšenia zdravotného stavu Veľkej koralovej bariéry. Podľa kritikov je však investícia len pokusom vládnúcej konzervatívnej koalície zvýšiť svoj zelený kredit pred blížiacimi sa voľbami, pričom však zároveň nerobí nič pre odvrátenie najväčšej hrozby koralov, teda stúpajúcich teplot oceánov. Viac správ si prečítate na sme.sk alebo v mobilnej aplikácii denníka SME. Tento týždeň sa v Pekingu začína zimná olympiáda, ktorú nesprevádzajú iba obavy zo šírenia koronavírusu. Okrem nich sú tu aj bojkoty najvyšších predstaviteľov štátov pre porušovanie ľudských práv a bezpečnostné otázky. Čína sa bráni a hovorí, že geopolitika narúša neutralitu v športe. Aké výhrady odznievajú a prečo, sa budem pýtať Matúša Krčmárika zo zahraničného oddelenia denníka SME. The US, the UK, Australia and Canada, they're all countries that have announced a diplomatic boycott of the games due to accusations of human rights abuses, and many sponsors are deciding it's safer just to keep quiet. Matúš, čo sa týka šírenia vírusu, na svete asi neexistuje úzkostlivejší štát než Čína. Spomedzi 3000 športovkýň, športovcov, členov ich tímov a ďalších účastníkov už minimálne 100 zistili COVID. Aká je tam teda momentálne pandemická situácia a ako to bude z pohľadu koronavírusu vlastne na olympiáde vyzerať? Tak ako hovoríš, Čína ide veľmi prísne proti vírusu. Ona je schopná, keďže to je diktatúra, kde sa to dá pomerne ľahko urobiť, je Čína schopná zavrieť mesto s miliónmi ľudí kvôli pár sto prípadov, pár desiatok, možno kvôli jednotkám štvrte celé. Takže ona ide naozaj s tým prístupom, že my ten COVID vyradíme, zbavíme sa ho, žiadne také, že my si nejak zvykneme s ním fungovať. A takže tento prístup razí aj teraz. Vidíme to, že v okolí olympiády, teda v Pekingu a v okolitých mestách sú karantény, sprísňujú sa opatrenia. Ja som čítal dnes takú vec napríklad, že už každý, kto si v lekárni kúpi nejaký prípravok na kašel, na náschu, teda banálne veci, má ísť pre istotu na test. Lebo akože sám sa udal, hej? Áno, tým sa udal, ale v podstate akože nech sa zabráni šíreniu.
Pokiaľ ide o olympiádu, tam už teraz čítame správy od športovcov, ktorí tam prichádzajú, o tom, ako sa pravidelne testovali pred odletom, testujú ich po príchode do Pekingu, testujú ich každý deň na olympiáde, každý deň. Ak majú pozitívny test, tak majú problém. Samozrejme, riziko je pri falošne pozitívnych testoch, takže sa tam aj overuje a podobne. Organizátori sú v bubline rovnako ako športovci a novinári. Bežní diváci sa tam prakticky nedostanú, lístky idú len po známostiach nejakým možno funkcionárom, neviem presne. Ale fakt je, že to nebude taká zimná olympiáda, ako si pamätáme, že sa tisíce ľudí tešia, ako Kuzminová úteka na lyžiach a strieľa do terčov. Bude to prakticky bez divákov, takže podobná olympiáda, ako si pamätáme spred roka, nie je to tak dávno, keďže minulý rok sa konala v lete letná olympiáda v Tokiu. Toto si myslím, že je ale celkom také normálne a nikto z toho teraz nebude úplne vešať hlavu. Myslíš si ale, že toto všetko pomôže k tomu, aby sa z Číny, ale konkrétne z Pekingu, nestalo takéto celosvetové nové ohnisko práve v čase, keď sa šíri veľmi nákazlivý variant Omikron? Ja si myslím, že tých pár 100 až 1000 ľudí, ak sa poriadne pretestujú, tak sa to asi dá skontrolovať a oni sa nakoniec nedrozprchnú po svete, takže je možné, že my nezistíme, ak nejaký športovec možno niečo prinesie a vráti sa napríklad do Norska, že my nezistíme, či je to z Pekingu, alebo či do toho Norska to prišlo aj tak. Akože ten Omikron je podľa mňa už tak nákazlivý, že je všade a šíri sa aj bez olympiády, takže v tomto by som riziko presvet nevidel. Inside the bubble where training has already begun, strict measures are in place, including mandatory face masks, temperature checks and daily PCR tests. Once in the zone, participants will not be able to go in and out. Ono už tých správ pribúda, koľko ľudí prišlo do Pekingu, ale pozrú si hry z pohodlia hotelovej izby, keď to poviem takto. Takže dá sa povedať, že existujú naozaj veľké oprávnené obavy, že sa to môže aj vymknúť z rúk. Prečo do toho vlastne Čína išla? Prečo olympiádu neodmietla? Stojí to vôbec za to? Čínskemu režimu to stalo za to už, keď sa hlásila o olympiádu a stojí to zrejme aj teraz za to. Chce ukázať, že to je fungujúca, pomerne bohatá krajina, ktorá vie aj v týchto okolnostiach urobiť krásne hry a tým ukázať, že režim diktatúry môže fungovať a priniesť istú formu prosperity. Ja za tým vidím propagandistický cieľ, ale faktom je, že minulý rok, ako som spomínal, sa konala olympiáda v Tokiu. Japonsko je demokracia a tiež sa toho nevzdalo a zorganizovalo to tiež takýmto bublinovým spôsobom. Takže skrátka si asi povedali, že keď sme už pripravení, máme športoviská, tak škoda ich nevyužiť. No. Je to samozrejme z ich pohľadu aj dosť pochopiteľné. A na druhej strane tu máme ale viaceré bojkoty štátnych predstaviteľov, napríklad USA, Veľká Británia, Dánsko, Austrália. Nevyšle akoby tie oficiálne štátne delegácie, aj keď športovci, športovky neprídu, ale neprídu sa na to pozrieť politici. Vysvetlíme si teda prečo, kto a prečo hry bojkotuje. Začal by som dôvodmi, akože vo všeobecnosti Čína je brutálna diktatúra, často sa na to zabúda pri možnosti obchodovania, ale stále je to brutálna diktatúra, ktorá väzní z politických dôvodov množstvo ľudí a potláča ľudské práva, politické práva ľudí, kultúrne práva, čo sa napríklad veľmi riešilo pri poslednej olympiáde v Pekingu v roku 2008. To boli letné hry, vtedy sa veľmi riešilo, že či by štáty nemali bojkotovať kvôli Tibetu. Teraz sa o Tibete toľko nehovorí, ale k tým, nazvem to tak cynicky, možno k tým bežným výhradám, teda to, čo som teraz povedal, sa pridávajú dve hlavné. A to je, že Čína minulý rok završila ukončenie nejakých demokratických pozostatkov v Hongkongu, pričom keď Čína v roku 1997 prebrala Hongkong od Británie, tak slúbila, že zachová systém jeden štát, dva systémy, teda že diktatúra bude v Číne a v Hongkongu bude minimálne 50 rokov zachovaná istá forma demokracie, súdny systém nezávislý od vládnej moci a podobné veci. To v Hongkongu neplatí a naplno tam sa ide po odporcoch režimu a podobne to, čo bolo ešte pred 3 rokmi nemysliteľné.
Takisto sa ako hlavný problém spomína správanie sa k Ujgurom, čo je moslimská menšina žijúca na západe, turkická menšina, takže geneticky sú blízky kultúrne a etnicky k stredoazijským národom alebo k Turkom. Has concluded that Beijing is committing genocide and crimes against humanity. The tribunal details systematic human rights abuses, including forced labor, torture, and religious destruction against the Uyghurs in Xinjiang province. This is the tribunal. To keď poviem menšina, tak si nepredstavujeme pár sto tisíc ľudí, ale to sú milióny ľudí, až desiatky miliónov. A asi milión Ujgurov je v prevýchovných táboroch, kde ich akoby odúčajú od ich kultúry, vyťahnúť z domovou. Tam sa priamo hovorí o genocíde. Niekto si nesprávne predstavuje genocídu, že to je holokaust iba, keď sa vyvražďuje národ vo veľkom, ale genocída podľa definície medzinárodnej je napríklad aj kultúrna genocída, čo sa voči Ujgurom deje tým spôsobom, že im ničia kultúrne pamiatky, ničia mešity, zakazujú im žiť ich spôsobom života. Čiže tú identitu vymazávajú. Identitu, takisto genocída je, keď odoberáte nejakému národu deti alebo bránite množeniu Ujgurom, keď sa rodič dostane do tých prevýchovných táborov, tak deti idú do detských domov mimo ujgurského prostredia, aby získali tú čínsku kultúru a podobné veci. Tam by sa zatýkanie intelektuálov je tiež znak pri genocíde. A mnohé ľudskoprávne organizácie hovoria, že sa to dá hovoriť o genocíde, čo je teda najhorší zločin, ktorého sa môže na svete niekto dopustiť, a preto vyzývajú na kompletný bojkot. A pokiaľ ide o to, že kto bojkotuje, sú to jednotky štátov do 10. A tam hovoríme o tom, že nevyšlú nikoho politika. Žiadneho z politikov na čele týchto krajín je USA. Slovensko sa pridalo takým spôsobom, že prezidentka Čaputová povedala, že tam nepríde. Ja som sa v piatok pokúšal nájsť vyjadrenie našej vlády, kto pôjde, kto nepôjde. Nepodarilo sa mi. Takže oficiálne sme sa k tomu kompletnému bojkotu nepridali. A pozeral som sa napríklad, že kto príde na otvorenie hier. Takže bude tam napríklad ruský prezident Putin. A budú tam aj prezidenti takých štátov, ktoré nie sú práve veľmoci lyžovania, a podobne napríklad egyptský prezident alebo saudsko-arabský korunný princ Muhammad bin Salman. Ale dá sa povedať, že to bude také stretnutie autoritatívnych vládcov. Tak uvidíme, kto sa ešte pridá z Európy a z iných demokratických štátov. Má toto bojkotovanie nejaký dopad? Nespýtam sa na význam, ale má nejaký reálny dopad? Je to symbol. A to je asi tak všetko. Je to, ale zároveň je to jediný signál, ktorý vieme vyslať bez toho, aby sme zničili kariéry športovcov, keby sme im zakázali tam ísť. Tak jediná možnosť, ako povedať, že s niečím nesúhlasíme, je tam neposlať prezidentku. Ale reálny dopad to bude mať maximálne v tom, že čínsky prezident Xi Jinping si povie, že táto party mohla byť o niečo lepšia, ale je aká je. Čína samozrejme teda nesúhlasí s takýmto bojkotom. Ona hovorí, že sa do športu nemá miešať politika. Opýtam sa ale aj inú otázku. Ako veľmi majú vlastne štáty ako USA, Veľká Británia alebo teda Austrália morálne navrch? Nepýtam sa, či majú morálne navrch, ale ako veľmi majú navrch, keď ani oni sa nesprávajú ku všetkým svojim občanom alebo ľuďom, ktorí do nich prídu, pekne? To je argument, ktorý veľmi radi používajú diktatúry, že my síce máme milión Ujgurov vo väzení, ale vy máte Assange. Útoky na civilistov a podobne. Vy máte útoky na civilistov, u vás je rasová diskriminácia. V Amerike sa spomína, v Austrálii samozrejme teraz sa veľa hovorilo o správaní sa k utečencom. Ja osobne vidím obrovský rozdiel v miere, že každý štát má svoje problémy. My máme segregovaných Rómov. My máme segregované Rómy, sterilizácie. Ľudskoprávne organizácie nám vyčítajú, že nevieme začleniť handicapované deti do škôl a podobne. Každý štát má nejaké problémy. Ide o tú mieru, ide o tú systematickosť, či je to napriek vládnej moci alebo kvôli vládnej moci a podobné veci. V Amerike sa nedieje genocída. A k tomu argumentu, že šport a politika sú dve nesúvisiace entity. Ty si o tom čo myslíš? Toto tiež veľmi radi používajú diktatúry, ale pri olympiade to celkom neplatí. Už len to, že olympijská charta priamo odmieta diskrimináciu na základe pohľavia, náboženstva, rasy a podobne, čo sa čine jednoznačne deje.
A takisto otázka, čo je politika v tomto zmysle. Tak je politika to, že nechceme, aby gejovia išli do väzenia za orientáciu, za sexuálnu? No, ja to nepovažujem za politiku, aj keď teda nehovorím konkrétne o Číne. V tomto prípade môže ísť do väzenia dňa Ugur, lebo nepije alkohol, čo je veľmi podozrivé. Jeden z dôvodov je okrem iného. Takže toto nechápem ako politiku a podľa mňa by šport mal nezaisté hodnoty a osobitne olympijské hry vznikli s myšlienkami mieru a podobné veci. Pamätáme si, že v Grécku sa vtedy prerušili vojny, u nás samozrejme sa prerušili hry cez vojny, ale stále to nesie taký ten pátos, ktorý presahuje samotný šport. A myslím, že preto sa o tom teraz rozprávame, nevedieme túto debatu, keď sú majstrovstvá sveta v cyklistike niekde. Ja mám inak jedným majstrovstvám sveta ešte jednu otázku, ale predtým pripomeniem aj tretiu rovinu, ktorá súvisí s olympiádou v Pekingu. Prečo všade čítam, že treba hodiť telefón do rieky po návrate z Číny? Lebo Čína je veľmi dobre preslávená, alebo teda neslávne preslávená, tým, že vie efektívne sledovať svojich občanov, sleduje im mobily, sleduje im tváre na uliciach, podľa toho vyhodnocuje, ako sa správajú a podobne. A vie veľmi dobre využívať hackerské útoky, napadať mobily. Však posledné roky sa riešia problémy s čínskymi firmami Huawei a ZTE o tom, že sú pod kontrolou bývalých armádnych predstaviteľov a v Číne je zákon, podľa ktorej čínska firma musí poskytnúť údaje vláde a ak ho to požiada. Keď napríklad, ja to dám do kontextu, keď napríklad Priepli sa hovorí, že niekedy poskytne niečo pre vládu americkú, tak v Číne podľa zákona musí, takže tam vieme, že to robí. Vieme, že takto sleduje ľudí aj cudzincov, používa sa to na disidentov, na cudzincov, na novinárov. A teraz toto isté vidíme v tom mysle, že každý, kto príde na olympiádu, či je to novinár, športovec, si musí nainštalovať aplikáciu, do ktorej dá osobné údaje. Oficiálne je to kvôli tomu, aby sa dalo sledovať v prípade pozitívneho testu, takže niečo ako náš Green Pass, ale pri Číne to znie veľmi nedôveryhodne. And because of this weakness, our hackers can steal more or less easily private data, for example the passport data, audio messages from the chat function that is included in the app. Napríklad tam už akože len taká perlička, že tam je chat a tam sú zakázané slova ako Tiananmen, teda námestie nebeského pokoja, kde sa v 89. odohral masaker, kde zomrelo asi 3000 ľudí, ktorí chceli, aby Čína bola demokratickejšia. A aj potom, ten Tibet? Aj Tibet a potom myslím, že aj Xinjiang, kde žijú Ujguri. A to sú také tie cenzúrne veci, ktoré Čína má dobre zvládnuté, ale to by nebol ten problém. Problém je v tom, že ľudia dávajú osobné informácie a podľa zistení odborníkov na hackovanie je táto aplikácia veľmi ľahko napadnutelná, takže tie údaje môžu ľahko uniknúť. Keď už si spomínal tú cenzúru, tak sa pristavme ešte pri jednom veľmi zvláštnom prípade zmiznutej tenistky, ktorá ešte v lani v novembri napísala na sociálnu sieť, že ju vysoký čínsky predstaviteľ znásilnil a vlastne od toho 2. novembra ju nikto nevidel. Ide o tenistku Peng Shuai. To je prípad, ona napísala na čínskej sieti Weibo, čo je mimochodom ich vlastná obdoba Twitteru, lebo Číňania podľa ich vlády nemajú čo chodiť na západné siete, tak Twitter je tam blokovaný, aby sa k ním nedostali informácie. A ona na to Weibo napísala, že ju sexuálne obťažoval bývalý vicepremiér, potom ju 3 týždne naozaj nikto nevidel. Boli zakázané tweety s jej menom a podobne, lebo ona je v Číne ikona, akože to, že ona je veľmi obľúbená. Po tých 3 týždňoch vyšlo také vyhlásenie, kde ona hovorí, že je v poriadku, nikto tomu veľmi nedôveruje, lebo vyzerá to, že propaganda alebo vláda ju dotlačili do toho, aby to poprela. Potom vyšlo ďalšie vyhlásenie, kde dokonca popiera to, že tvrdila, že ju znásilnil. Chinese tennis star Peng Shuai has given an interview to a Singapore newspaper saying she never accused anyone of sexual assault. That is despite a post on her social media account about being coerced into sex by a former Chinese official. In a video of the interview, she says she's always been free and that there may have been a misunderstanding. Teraz sa tá kauza tak ťahá a aj predstavitelia olympijského výboru povedali, že by sa s ňou Pekingu chceli stretnúť, tak uvidíme, či sa to nejak posunie teraz. Tak to budeme určite veľmi pozorne sledovať. No a ja som spomenula, že ešte sa pristavím pri jedných svetových majstrovstvách. Nejde ani o Medzinárodný olympijský výbor, nejde teda ani o olympiádu, ide konkrétne o majstrovstvá sveta vo futbale v Katare.
kde podľa niektorých informácií pri prípravných prácach umrelo už viac ako 6500 ľudí. A teda toto vlastne je správa ešte z minulého roka. Takže tie majstrovstvá sveta, ktoré sa majú konať teraz v roku 2022 v Katare, si vyžiadali tisícky ľudských životov. Nehovoriac teda o tom, že ešte minulý týždeň šéf FIFA Gianni Infantino povedal niečo absolútne škandalózne, a to konkrétne, že by sa svetový pohár mal konať každé 2 roky, nie každé 4 roky, pretože by to pomohlo zastaviť akoby tú vlnu utečeneckú a aby ľudia z Afriky neprichádzali o život v Stredozemnom mori. Ako nemusíme teraz konkrétne riešiť tento jeden výrok alebo celkovo tieto majstrovstvá. Tá väčšia otázka alebo tá dôležitá otázka je, dokedy budeme vlastne tolerovať podľa teba takéto správanie či už štátov alebo organizácií športových, a dokedy sa budeme jednoducho musieť akoby tak uspokojiť s tým, ani nie morálnym stredom alebo tým etickým stredom. Konkrétne majstrovstvá sveta vo futbale v Katare sprevádzajú veľké podozrenia z korupcie pri prideľovaní tohto šampionátu do Kataru, takže to, že je v Katare, podľa mňa nie je dobrý nápad a vyzerá to tak, že šejkovia si uplatili ľudí, ktorí rozhodovali, a myslím si, že do budúcnosti si v tomto dá futbalové hnutie väčší pozor. V zásade ale futbalové majstrovstvá sveta nemajú chartu ako olympiáda. Oni sa ani navonok netvária, že ide o niečo viac ako o futbal. Ale tak možno ide skôr o nás, že dokedy budeme pozerať tieto prenosy, ktoré sa dejú v, čo ja viem, nedemokratických alebo až dokonca diktátorských režimoch. Dokedy budeme fandiť týmto hrám. Tak potom si môžem povedať, že či pôjdem na dovolenku do Egypta. Alebo do Dubaja. Alebo do Turecka. Pri olympiáde je špecifický problém v tom, že to je tak drahý projekt, lebo sú tam mnohé športy, ktoré potom nie sú také rozšírené, treba postaviť štadióny, ktoré sa potom nevyužívajú. Napríklad v Atenách je obrovský štadión na bejsbol a na softball, ktoré sú nevyužívané. A že v súčasnosti veľmi ťažko demokratické vlády presvedčia svojich občanov, že je dobrý nápad minúť také obrovské peniaze na to, aby sa tam konala nejaké dvojtyžňová oslava športu a podobných vecí. A oveľa ľahšie o tom presvedčia diktátorské vlády, lebo tie vlastne nepresvedčajú nikoho. Tie iba urobia. Áno. Takže problém je v tom, že tá olympiáda sa stala taká drahá, že je ťažko urobiť v krajinách, kde by sme ju najradšej chceli mať. A napríklad do zimnú olympiádu sa okrem Číňanov naposledy uchádzal vo finále Kazachstan. Jednoduchšie je to v štátoch, kde tie športoviská sú postavené, preto sa dá urobiť pekná olympiáda v Londýne, v Paríži, lebo tam tie športoviská sú. Ale to by zase nebolo úplne spravodlivé. Áno, ale nechceme mať asi každé 4 roky olympiádu v Londýne, aj keď Parížska nás čaká veľmi skoro. Tak tá bude definitívne aspoň z ľudskoprávneho hľadiska viac v poriadku ako tá v Číne. A ja ďakujem za rozhovor Matúšovi Krčmárikovi zo zahraničného oddelenia denníka SME. Nie tak dávno sme vám tu odporúčali podcastové tipy tvorcov Dobrého rána, no a dnes to rozšírim o článok, v ktorom Janka Maťková všetky tieto tipy zhrňa a tiež o každom ponúka základné informácie, aby ste sa vedeli lepšie inšpirovať. Článok nájdete v podcastovej sekcii Sme.sk, v našom podcastovom klube na Facebooku, aj v texte k dnešnej epizóde. Na dnes je to všetko, počúvali ste Dobré ráno. Ešte pekný deň vám želá Nikola Šuliková-Bajánová. Volám sa Juraj Rizman a v denníku SME pre vás pripravujem reláciu Bezpečne.sk. Reláciu o tom, že obrana a bezpečnosť, či sa nám to páči alebo nie, sa týka nás všetkých. Reláciu Bezpečne.sk nájdete vo videosekcii denníka SME a jej podcastovú verziu vo všetkých podcastových aplikáciách.